Z kontajnerov na oblečenie síce denne privezú tony textilu, použiť ho však ďalej sa dá iba minimum. Toto je jedno auto, to je jedna tona. Takýchto tón príde denne 7. Ten konzum je enormný aj za to obdobie, čo my zbierame. Ten konzum rastie, kvalita toho oblečenia klesá. Už onedlho nás čeká pri zbere textilu nová povinnosť. Podrobnosti uvidíte v ďalšej časti novín. Z kontajnerov na oblečenie denne privezú tony textilu, no len minimum, z neho sa dá ešte ďalej posunúť. Pri zbere textilu nás čaká nová povinnosť. Prichádzame na miesto, kde sa zhromažďuje textil z kontajnerov. Ekocharita ročne vyzbiera približne 3 milióny kilogramov oblečenia. Toto je jedno auto, to je jedna tona. Takýchto tón príde denne 7. Ten konzum je enormný aj za to obdobie, čo my zbierame. Ten konzum rastie, kvalita toho oblečenia klesá. Po celom Slovensku majú takýchto kontajnerov 1300. Vyprázdňujú ich každý tretí deň. Zakladateľ Ekocharity ukazuje, ako by mal odložený textil vyzerať. Poctivo zabalený a pripravený na vytriedenie. Je to naskladané, je to vyžehlené, je to čisté. Žiadne monterky, žiadne mokré, zatuchnuté, zničené, deravé. To musí prejsť veľmi sofistikovaným triedením, aby sme toto my vedeli posúvať ďalej. Komunitným centrám alebo partnerským organizáciám však celkovo takto posunú iba približne 30-40% oblečenia. V kontajneroch často končí to, čo do nich vôbec nepatrí. Už sa nám stalo, že nám tam ľudia naháču stavebný odpad, bioodpad, petky, fľaše, sklo. Toto je príklad toho, čo tam byť nemá. Vidíte, sú tu, je tu komunálny odpad, je tu veľmi zničené, zašpinené oblečenie. A putuje to teraz kam? Toto pôjde na skladku a ja za to musím zaplatiť poplatok. Náklady na zber sú vysoké. Kontajnery sa preto začínajú digitalizovať. Vodič v takejto aplikácii vďaka senzoru uvidí, ktorý kontajner treba vyprázdniť a v ktorom naopak ešte stále miesto je. Takto vyzerá senzor, ktorý umiestnia postupne do viac ako tisícky kontajnerov po celom Slovensku. Vysielač potom bude hlásiť, nakoľko je kontajner naplnený približne každé 4 hodiny. Ten mechanizmus, ktorý je za tým, tá logistika, to, že tam musíte prísť, musíte zistiť, aký je ten kontajner plný, dať ho do svojho auta, niekam ho odviesť to celé, vyžaduje financie a čas, čo sa vám enormne kráti v momente, ak viete, čo presne sa v tom kontajneri nachádza, koľko je tam toho odpadu. Podľa novely zákona o odpadoch, ktorá je v parlamente, budú obce povinné od roku 2025 zabezpečiť triedenie a zber textilu. Musíme sa my dostať už po fázi, že tento textil a zber textilu bude hradený. Či už výrobcami, cez rozšírenú zodpovednosť výrobcov, alebo priamo obcov. V opačnom prípade stále ten textil bude prúdiť na skládky. Zuzana Holienčíková, televízia Markíza.